Chcem sa s vami podeliť o moju skúsenosť s realitnou kanceláriou Kappa Real Estate. Potreboval som si kúpiť dvojizbový byt v Prešove, kde vlastne som oslovil pána Petra Kolára, kde sme si vlastne následne dohodli osobné stretnutie a vysvetlili sme si, aké sú podmienky a takto a vlastne hlavne tú vlastne moju predstavu, víziu vlastne čo hľadám. A keďže vlastne proces hľadania toho bytu bol veľmi rýchly, mali sme asi iba 3 obhliadky, keďže vlastne pán Kolár ma fakt, že úplne pochopil, čo vlastne chcem. Obhliadka tohto bytu bola veľmi fakt priamočiara. Všetky výhody, nevýhody, nedostatky alebo nejaké plusy mi boli vlastne s rôznymi oboznámení. Čo by som ešte určite chcel vypichnúť pri našej spolupráci bolo vlastne to, že aj keď cena bytu bola mierne navýšená a nezhodovala sa vlastne s mojimi hlavnými vlastne možnosťami, bolo veľmi skvelé na tom, že pán Kolár mi tú cenu pomohol optimalizovať podľa vlastne mojich možností. A za to si to veľmi cením. Vzhľadom na to, že sa fakt vôbec nerozumiem do týchto zmluvných vecí a všelijakých papierov, veľmi cením aj to, že pán Kolár mi vo všetkom úplne super jednoducho, polopatisticky všetko vysvetlil. Fakt som len prišiel na ten podpis zmluvy a všetko je OK. A aj fakt po tých 5 rokoch nevidím v tom žiadny problém, všetko je tak, ako má byť. Týmto by som určite chcel ďalších prípadných záujemcov o či už kúpu alebo predaj nehnuteľností určite vás len uistiť, že pán Kolár je určite dobrá voľba. Kappa Real Estate odporúčam všetkými 10.